Takže vítam vás v štúdiu, volám sa Samuel Novák a dnes budeme... chcem predstaviť. Dnes budeme komentovať tento zápas medzi Ačkármi a Bčkármi. Je tu jeden prestup spravený, ak si dobre všimnete, uvidíte, že Kadlec nehraje za Ačku, ale za Bčku. To je Neciak Torres a Liverpool a Chelsea. A ja vám teraz chcem predstaviť môjho spolukomentátora, volá sa Jožko Smolínsky. Vítaj, Jožko. Čau, to som ja. Takže toto je Okas. Áno, máme tu detailný záber teraz, Gabriel Kuba. No, Jožko, ako sa vám ľúbi toto stretnutie? Jo, a dík, že ma vďaka tebe všetci Počkaj. poznajú. Rýchlo, Okas, nemáme čas. Tá kamera je dobrá. Dobre, to je náš názor našeho komentátora. No a my pokračujeme teraz v zápase. Teraz ste mohli vidieť, že Ačka vedie nad Bčkou 8-7. Áno, a tu je náš hráč, Gabriel Kuba. Gabriel. Dobre. Sova má loptu. Sova sa nevie rozhodnúť. Maroš dáva nákop nahore. Je tam Palo, je tam Thierry Henry Palo. Madunka patičkuje. Gumak si dovolil. De Gainerino. Krása. Gumak. Čo spraví Gumak? Krásne príde. A Gumak to dosrá. Luis Figo. Krásny pas. Ale. Ty vole, parádička. Madunka, nákop, Luis Figo, je tam znamko Luis Figo, Thierry Henry sa tam domotal, Figo sa snaží, Gumak ho nezastavil. Sova, stále Sova sa zamotal, krásne sa obklúčil od dvoch hráčov. A pozrite sa na ten talent, to je rabezburský talent toto není možné. A Maroš má šancu, Maroš zahodil veľkú šancu. Je tam Gumak ho stále týra, Gumak ho stále kryje, Zdenko, zase Maroš môže nahrať pred bránku. Maroš skúša, Sova si minul bránku. To šlo veľmi ďaleko. Teraz si skús komentovať. Ja budem natáčať. Áno, môžete vidieť náš dobrý spolukomentátor dobre komentuje zápasy. Maroš míňa prázdnu bránu. Čo si o tom myslíš? Presne toto. Dobré. Je tam Gabriel Kuba. Je to asi najtvrdší obránce v lige. S ním sa stretnúť, to bych nedelal. Fakt, to bych nedelal. To mu vieš. Poď, Madunka! Môj spolukomentátor je ve vytržení. To som ja. Detailný záber na Eric. Lukáč. Asi sa necíti jak Lukáč. Podľa mňa sa cíti jak... tam ich je moc. Taký gypsy by sa mohol cítiť. Maroš krásne presunul. Gumak otáča ruku. Pozor na tie strely. Pozor. Detailný záber na Gumaka. Gumak prechádza. Centruje. Strieľa. Pekne. To byl gól. Nebyl. To bylo za čaru. Toto co bylo? A Gabo, kúkne to si dovedol Kuba. Stopež vystoupil. Střílí gól! Ačkari fuj. Ačkari smrďa. No a teďka nastala pauza, my sa potom vrátime zpátky do studia. Za 15 minút je tady další poločas. Ďakujeme za sledovanosť.